Nie, to nebolo. Fúni, do piče! Ty... O ma inak... Ježiš, to je kokot. Akože tie hlavy sú tu insane. Ja trápim ho do Mám Bčko, krku. I got B. A ten bunny hop, ty kokot? Čo je? Tak, akože toto je tiež bohovské, ty kokos. To sa normálne nedá hýbať, jak sa vraví. Joj, čau. Kako tam vypá, tiežko strieľať, normálne mieríš na typka, zabiješ, nekokot na jak dvojke. Vystrelíš a chlap beha ďalej. Krís. No. Jebe, to je inak po piči. Uuuu! Uuuu! Čo? Nice shot. Tak to je Nie. 30 kilovka. Prvú hru. Absolutely si neviem. Jebe, to si mu vo skoku zajebal? Hej. Ja, jebne. GG. Pušuje. Ešte jeden. Tak týpek je Almar bot. Dylan. Ja ťa zajebem, ty pes.